Je sobota a to je čas na súhrn správ za posledný týždeň. Čo uvidíte v dnešnom videu? Pozrieme sa na top správy, ktoré obleteli futbalový svet za posledný týždeň. Nebudú chýbať zaujímavosti z futbalového sveta, program týždňa, ale aj fakty, štatistiky či vyjadrenia osobnosti z futbalového prostredia. No a pozrieme sa aj na súboj Messi vs Ronaldo za rok 2019. Volám sa Vilko a vítam ťa pri dnešných Vilkovinách. Poďme na to. Ešte predtým ako začnem, napíš do komentára hashtag Vilkoviny a hoď like na video, aby si nás opäť raz podporil. Keďže posledný týždeň patil predovšetkým reprezentačnej prestávke, budeme sa v prvom rade venovať jej. Začneme zápasmi Česka, ktoré sa v kvalifikácii na Euro 2020 stretlo s Kosovom a Čiernou Horou. Prvý zápas na Balkáne českí reprezentanti nezvládli, keď prehrali 2-0. Reputáciu si Češi napravili aspoň v zápase s Čiernou horou, na ktorou vyhrali presvedčivo 0-3 po goloch Součeka, Masopusta a Daridu. V skupine A patrí Česku aktuálne druhá pozícia, zabezpečujúca priamy postup na majstrovstva Európy. K zápasu s Čiernou horou sa vyjadil aj Tomáš Souček a Lukáš Masopust. Potrebovali sme tri body, bol na nás nejaký tlak a všetci sme to vedeli. Našťastie sme to prelomili gólom a potom prišiel rýchlo ďalší. Vyhrali sme zaslúžene, povedal Souček. V tomto zápase sa strelecky presadil aj spomínaný Masopust, pre ktorého to bol premiérový gól v najcennejšom drese. Veľmi si ho cením. Streliť gól za národný tým je sen každého chlapca. Krydelník Slavie sa vyjadril aj na kritiku, ktorá sa strhla po nepodarenom zápase v Kosove. Média som radšej nečítal, ale počul som, že sme v nich dostali poriadnu nálož. Nebolo to nič príjemné. Bál som sa toho ako čert kríža, aby ma ohlasy nerozhodili. V minulosti som ich párkrát prečítal, keď sa hralo zle a človek to má potom v hlave. Teraz som sa tomu teda vyhol. Uzavrel masopust. Slováci si z kvalifikačného dvojzápasu nesú rovnakú bodovú bilanciu ako Češi. Prvý zápas v Chorvátskom slovenskí futbalisti vôbec nezvládli a prehrali vysoko 0-4. Je to naša chyba. Podali sme slabý výkon a prejavilo sa to na výsledku. Mohlo to dopadnúť ešte horšie. Chorváti nám ukázali, ako sa hrá futbal. Dostali sme veľkú facku. V Maďarsku musíme ukázať viac. Skonštatoval po zápase Marek Hamšík. Zápas s Maďarskom bol toho dôkazom a slova Hamšíka sa naplnili. Reprezentanti Slovenska zápas na horúcej maďarskej pôde zvládli a vyhrali 1-2. Slováci sú tak opäť pánmi svojho osudu v boji o euro. Derby zápas však priniesol veľkú dávku nenávisti. V sektore pre fanúšikov Slovenska sa ocitli v úvodzovkách Slováci, ktorí inklinujú k Maďarsku, hoci žijú na Slovensku. Majú dvojité občianstvo a preto mohli byť v sektore hostí. To spôsobilo pekný rozruch, vznikali konflikty a slovné výmeny. Do jednej z nich sa dostal aj starosta obce Čirč, ktorý na štadióne vyvesil slovenskú vlajku. Slovenský médiám sa rozrozprával o incidente, ktorého bol priamo aktérom. O chvíľu sa tam však zjavil chlapík a preklil našu vlajku maďarskou. Hneď som za ním vybehol, čo to robí. Povedal mi, že on si môže vešať vlajku, kde sa mu zachce a akú sa mu zachce vyzeral nebezpečne, nebolo mi všetko jedno. Ale nemôžem dovoliť kadekomu, aby prekrýval slovenskú vlajku maďarskou. K fyzickému napadnutiu nedošlo. V sektore bolo veľa maďarských usporedateľov a policajtov. Spacifikovali ho a zobrali ho zo so sebou. Do konca zápasu som ho už nevidel. Uzavrel fanúšik Slovenska a starosta obce Čirč. Čo hovoríte na túto situáciu vy? Napíšte do komentu. Fanúšiko Slovenska však môže kešiť výhra a to, že máme celý osud, podobne ako Češi vo vlastných rukách a to aj napriek rovnakému počtu bodov s Maďarskom. Kľúčovým duelom bude podľa všetkého zápas s Walesom, ktorý sa odohrá na Slovensku. Podarí sa Slovensku zvýťazek a postúpiť na Euro? Napíšte do komentu. Z reprezentačnej pauzy máme aj pár zaujímavostí a faktov. Začneme tým zo zápasu Anglicko-Kosovo, ktorý Anglicko zvládlo a zvýťazilo v divokej prestrelke 5-3. Išlo o tretí zápas v roku 2019, v ktorom strelili Angličania 5 gólov. Naposledy sa im to podarilo ešte v roku 1960, kedy strelili tiež 5 gólov v troch zápasoch. Raheem Sterling potvrdzuje fenomenálnu formu. V posledných 8 zápasoch za Anglicko strelil 8 gólov. V ostatných 45 zápasoch strelil góly len 2. Tomu sa povie forma. Máme tu aj Španielov. Sergio Ramos dorovnal v zápase s fajerskými ostrovmi rekord Ikera Casillasa v počte zápasov za národný tím. Celkovo nastúpil tento hráč Realu Madrid do 167 zápasov za La Fúria Rocha. Ako povedal sám Ramos, jeho ambície smerujú od čísla 167 až ku 200. Rekordy sú od toho, aby sa prekonávali. Dúfam, že mi vydrží intenzita, entuziasmus a ambície, ktoré som vždycky mal a dosiahnem na hranicu 200 zápasov. To je môj cieľ. Musíte si laťku nastaviť vždy o niečo vyššie, skonštatoval Ramos. Parádnu formu si v nemeckej reprezentácii udržuje aj Serge Gnabry. Ten sa v desiatich zápasoch za národný tým trafil až 9 krát a k tomu pridel aj dve asistencie. Naposledy sa Strelecký presadil v kvalifikačnom zápase so Severným Írskom. Služby tohto krídelníka si pochvaľuje aj manážer národného týmu Jogi Lev. Serge je skutočne dobrý a to nielen pred bránkou súpera. Stal sa pre nás dôležitým hráčom. Vždy je na extrémne vysokej úrovni pochvaľoval si. Vo výbornej forme na klubovej, ale aj reprezentačnej úrovni hraje Paco Alcácer. Okrem šiestich gólov v piatich zápasoch Dortmundu, to španielskému zakončovateľovi páli aj v národnom týme. Už v skôr spomínanom zápase s fajerskými ostrovmi strelil dva góly a taktiež sa raz presadil aj do siete Rumunska. Jeho štatistiky z národného týmu tak činia 17 zápasov, 12 gólov a 1 asistencia. Je Paco Alcácer nedoceneným útočníkom? Dajte vedieť, jeho štatistiky sú brutálne. Počas repre-pauzy opäť pútal pozornosť jeden muž, Cristiano Ronaldo. Kapitán portugalskej reprezentácie sa presadil v oboch kvalifikačných zápasoch. Proti Srbsku strelil jeden gól, proti Litve hneď 4. Celkovo sa jeho bilancia v národnom týme zastavila na 159 zápasov, 93 gólov a 37 asistencií. Neskutočné. Litva bola v poradí 40. superom na národnej úrovni, proti ktorému sa tento fenomén presadil. Zároveň, ak by sme k tomu pridali aj klubovú úroveň, tak CR7 rozvojnil sieť supera proti 150 superom, ktorým kedy čelil. Ronaldo proste neprestáva udivovať. Vždy, ak sa objavia pochybnosti, zničí ich. Chválou na adresu svojho zverenca nešetril ani Fernando Santuš. Je to jasný a neodvolateľný dôkaz, že je najlepším hráčom na svete. Na sveke neexistuje štadión, na ktorom by Ronaldo nebol vytlieskaný. Je najlepším. Je čudné, keď nestrelí gól. Tvrdia, že je koniec. Nič však nekončí. Musíte byť opatrní, pretože toto nikdy neskončí. Umlčal všetkých kritikov manažer Portugalska. Čo myslíte vy? Sme svetkami postupného úpadku Ronalda, alebo je podľa vás stále najlepším hráčom na svete? Dajte veke do komentu. Mám tu aj takú súku. Ak by sme si porovnali štatistiky Ronalda z roku 2019 s Lionelom Messim, zistíme nasledovné. Na klubovej úrovni strelil Ronaldo 21 zápasov 14 gólov, pridal 3 asistencie kým Messi strelil v 30 zápasoch 30 gólov a pridal aj 7 asistencií. Na medzinárodnej úrovni vedie ale Ronaldo, ktorý dal v 6 zápasoch gólov 8. Celkovo ale stále vedie argentínska hviezda Barcelony. Toľko štatistiky a menšie porovnanie týchto dvoch velikánov. Vedeli ste, že Antoine Griezmann nepremenil posledné dve penálty za Francúzsko, predtým úspešne premenil všetkých 7 pokutových kopov. Toľko malá vsúka. Jose Mourinho, ktorý je stále bez manažerskej práce a momentálne len komentuje futbalové dianie, sa rozpovedal na adresu svojho bývalého zverenca z Manchester United Alexisa Sancheza. Cíkl som, že nie je šťastný. Myslím si, že v každej práci platí, že ak nie ste šťastní, nie je jednoduché predvádzať dobre výkony. A možno sa mýlim, možno to bola moja chyba, že som z neho nedokázal dostať to najlepšie. Nech to bolo ako bolo, Sanchez bude mať v Interi šancu napraviť svoju reputáciu. O svojom tentokrát bývalom spoluhráčovi Angolovi Kantem sa rozprával anglický útočník Jamie Vardy. Okrem veľkej chvály na adresu francúzskeho záložníka prezradil, že Kante reálne zvažoval, že miesto cestovania na aute bude na tréning behať. Jedného dňa nám povedal, že seriózne zvažuje to, že bude do tréningového centra behať, čo vychádzalo z faktu, že si stále pridával zopár pár bežeckého tréningu. Všetci sme boli trošku zarazení, no presvedčili sme ho, aby to nerobil. Vždy sme sa ukľudnili, keď sme ho videli prichádzať na jeho minikúpri. Prezradil várdy. Ak sme pri Kantem, tak ten kvôli zraneniu vynechá s určitosťou zápasy proti Wolves a Valencii z dôvodu menšieho zranenia. Oveľa horšie však dopadol jeho reprezentačný kolega Florian Tován, ktorý musel podstúpiť operáciu a vynecha tak celú sezónu 19-20. Marseille tak prišlo od svojho kľúčového hráča hneď v úvode sezóny. No a na listine zranených chvíľu pobudne aj Gorecka, ktorý si opätovne poranil sval a podstúpil drobnú operáciu. Aby tých zranení nebolo málo, tak na mesiac je out aj krydelník AS Rim Cengiz Under, no a ešte dlhšie môže byť out nová posila Tottenhamu, záložník Giovanni Lo Celso. Jeden z najlepších afrických futbalistov celej histórie, Samuel Eto'o, oznámil definitívny koniec svojej bohatej kariéry, počas ktorej vystriedal až 14 klubov. Čo sa individuálnych štatistik týka, prežil Eto najlepšie obdobie v Barcelone, za ktorú odohral 199 zápasov a strelil krásnych 130 gólov, pridal aj 40 asistencií a v drese Blaugrana sa stal aj dvojnásobným víťazom Ligy majstrov, s ktorým získal pod taktovkou Joseho Múryňa legendárne trebel. Ruskí reprezentanti Aleksandr Kokorin a Pavel Mamájev budú na podmienku prepustení z väzenia, po tom, čo spolu s ostatnými agresormi v centre mesta napadli muža. Naopak odsúdeným bol stále kmeňový hráč Barcelony, hostujúci v Istambule Bašak Arda Turan. Ten dostal trest na 32 mesiacov s 5 ročnou podmienkou za nedovolené držanie zbrane a ublíženie na zdraví. Potom, čo Diego Mardona skončil svoje dobrodružstvo v Mexiku, pre údajné zdravotné problémy si našiel nové angažmá. Stal sa manažerom argentínskeho celku Gymnázia i Esgrima. Manažerské zmeny nastali aj vo Watforde. Vegenie srčnou odvolal z manažerskej pozície Javiho Graciu, ktorý prežil katastrofálnu sériu zápasov. Na lavičke ho vystriedal niekdajší manažer Watfordu Chico Sanchez Flores, ktorý už Watford manažoval v sezóne 14-15. Kormidelníka benila aj španielská Valencia. Tá odvolala Marcelina Garciu Torava a nahradila ho Albertom Caledasom, ktorý pôsobil ako asistent Juliana Lopetegiho v Reále Madrid či ako manažer španielskej 21-tky. Poďme ešte na prehľad tohto víkendu. Francúzska Ligue 1 odštartovala včera zápasmi Lille Angers a Amiens Lyon. Dnes hrá o 17.30 svoj zápas PSG, ktoré privítá Štrásburg. Svoje zápasy odohrá z Bordeaux či Nice. Zajtra sú na programy tri duely. Na Andrés, San Etienne Toulouse a Monaco Marseille. V Taliansku sa hrajú tri zápasy pre zmenu v sobotu. Fiorentina Juventus, Neapol Sampdoria a Inter Udine. V nedeľu hrá AS Rim a AC, pondelok končí kolo zápas duel Turín-Leče. V Nemecku sa kolo oštartovalo včera duelom düsseldorf Wolfsburg V sobotu od 15.30 Dortmund-Leverkusen, 18.30 Schlager kola Lipsko-Bayern, v nedeľu Hoffenheim-Freiburg a Paderborn-Schalke. V Španielsku sa dal včera duel Majorka-Bilbao. Dnes začíname zápasom Real Levante od 13.00, o 18.30 duel Real Sociedad Atletico a v sobotu zatvárame zápasom Barca-Valencia. V nedelu hrá Sevilla či Real Betis. V Anglicku hrá je dnes štvorica. Liverpool, Manchester United, Tottenham a Manchester City. Dred sa stretnú s Newcastlom, United vyzve Leicester, Tottenham Crystal Palace a Citizen sa stretnú s Norvičom. V nedelu hrá Watford s Arsenalom, kolo zatvárame až pondelok duelom Aston Villa West Ham. Toľko z dnešnej vilkoviny. Dík za pozornosť, ak sa ti video páčilo, hod tam like a nezabudni na ten hashtag. Zdraví ťa Vilko, nazdar.